OK, takže ešte pred začiatkom tohto videa vám chcem povedať môj názor na to, čo sa teraz deje na Ukrajine. A to, že je tam teraz vojna. No, samozrejme, ako väčšina sveta, fandím Ukrajine. A otázka sa môže naskytnúť aj, že či som nejako prispel Ukrajine. Áno, dá sa povedať, že hej. A to kúpou tohto merču od youtubera, ktorý sa volá Vita. Možno ho poznáte, možno nie. A všetky peniaze, ktoré za tento merch vyzbieral, tak dá na Ukrajinu, keďže on je Ukrajinec. A môžete sa pýtať aj, že či viete aj vy nejako prispieť. Do popisu vám dám linky na stránky, cez ktoré môžete finančne prispieť. Potom môžete ešte prispieť tak, že kúpou trvanlivých produktov a tie dáte na zbierky, ktoré možno, že niektorá je vo vašom meste, možno v nejakých okolitých mestách. A čiže tam dáte trvanlivé produkty, čo ja viem, alebo nejaké hračky pre deti. A potom môžete ešte prispieť, ako keby prispieť tým, že nejakého Ukrajinca, ktorý nemá nikoho známeho, ku komu by mohol ísť na Slovensku, takže mu môžete poskytnúť obydlie, keď napríklad máte jednu izbu voľnú, ale zo všetkých týchto, čo som vám teraz povedal, sa spýtajte rodičov, že či môžete niečo takéto podniknúť. Tak, a poďme na video. Amogus. Takže čaute ľudkovia, tu Damoš a dneska som tu s Maxom. 12 seconds later. Hello. A jeho YouTube kanál sa volá Maxoš. Toto bude úplne normálny gameplay. Úplne! Úplne. Daj ready, prosím ťa. Prosím. Og. Og. OK. OK, kam padáme? Niekde, kde nestratím korunku. Takže covered cover. Tak ok. Vieš čo, pomesem. Ok. Tak keďže raz kliknem, tak mi to vystrají dvakrát. Gratulujem. Pretože ja mám také tlačítko. Čarovné tlačítko. No, this is mine. No. Fialové. Teda, modré, tu máš. Inak som úplne nerozohraný. Úplne. Úplne. Ale toto je úplne normálny gameplay, takže to bude úplne... Úplne. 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 To je krokodil. Vidíš? Našiel som krokodila. Aligátor. Áááá. Menuje sa Aligátor. A vidíš, toto je krokodil pri mne. Počkaj, čo? Hej, krokodil. Krokodil. Ja ti vravím, že to je krokodil a ty si to všimneš až teraz, ty si. Nefajti s ním, to je môj kamoš. Čekuj. Bum. Tvoja chyba. Prosím, chyť ho. Tvoja chyba. Can you be my friend? Nice! Ja mu nemôžem ublížiť, tak ty si sa tam. Hej, boj. Kamoš, Ralok je teraz náš kamarát. Takže ti idem pomôcť. Čo? Žralok! Nezabíjaj mi žraloka. A ty mi nevyžieraj killy, hej? Kámo, ja som ho hitol žralokom! Ned, kam ideš, satán? Ťa zabijem radšej. Mňa? Nie, jeho. Žraloka. Odteraz sa ten žralok volá Bob. A za huku sa bude volať mŕtvý Bob. Pekné meno. Wait, oh! Kámo, prečo sa vám toto? Where are they go? I don't know. Hamňam. Poďme do Sleepy Sound, ideme si pospať. No povedz, strel si. OK, tak už viem, skade strieľajú. Oh no. Nice, easy kill. Počkaj, ty keď pikexuješ, tak to spieva marshmallovú pesničku? Nie. Tak prečo som to počul? Áno, ty keď pikexuješ, tak to spieva tú marshmallovú pesničku, lol. To je good. Si nevedel? Nie. Matrix? You cannot kill me. You can't kill me. Zabij ho rýchlo. Dobre. Tam je vrak auta. Bum. Počkaj, môže to vybuchnúť? Vo vode. Odpoveď je áno. Áno. A tuším. A vieš, aký je na to rým? Aký? Netuším. Wow. Kámo! Dvakrát po sebe
sa mi stane proste to, že idem po schodoch. Ja z nich spadnem. Pek, dokonca dvaja. Wow, to je neuveriteľné, Fizi. Ja tu odbachnem dvoch týpkov. Nice. Sú mŕtvi. Prečo nie? To je aká dobrá hudba. Vieš, čo som si teraz všimol v mojom inventári? Že mám pad. Very good. Ideš po mňa? Ty si frajer. Idem. A vieš, čo najhoršie? Netuším. Keď si proste v zóne... 10! 9, 7! 6! Rýchlo! 4! 3! Ne! Ja som ťa chcel vyhľovať. Poď tam, máš rybu dvanu. To zvládneš. Vidíš, pri tebe je rybu dvanka. Ja som chcel hýlovať teba, ja som len vyhľoval seba. Aj to sa dá. OK, tak ja letím. Tak ja jdu. Áno. A je, je, je. To som se bála. On zomre, ja som ho zabol na oheň. Rýchlo. OK. Rýchlo, kartu mi zober. Má rýchlo rebootnúť. Kamo, to nezvládnem hápkami. Tuto. Zobra po dvoch. Stihneš. Dobre, stíham. Ej, poď. Mám taký pocit, že po mne niekto strieľa. Tomu typkovi zostalo 7 hapek. 100 na 100. Tento... Nie, ale že... Tento reho som zabil ja. Koľko už točíme? Teda točím, ty netočíš však. No, na stoličke sa točím. Vieš čo? A ja sa idem točiť. Ne, nesúhlasím. Náschval naznačil, pretože môžem. A ja môžem. Pozeraj, ideme sem. Presne som to naznačil na vršok tej hory. I like čo robí? Zek. I like kakži. I like kakži. Čorka, ty si mi čorkol obidve česky. No, jasné. Ale vieš, čo ti dám? Píce! Počkaj, chod nás späť hore, chod sem. Takto sem. Čo mi chceš spraviť? Tu máš. Díka, aj tuto sa postav. Ok. Mhm. Nevrátiš mi to? Čo? ten oný, gazel juice. No. Počkaj, ja za tebou prídem. Ja len, moje builderské schopnosti sú perfektné. Ne, builder pro. Ja tu mám mytické SMGčko. Kam si ho hodil? Čo? Ten gazel juice. Tam dole. Tam dole. Aspoň, že tu mám pít! Čo? Tu máš ronin. Okej. Nič si nepočul. Na to sniper som není dobrý. Počúvaj, vieš ako sa volá... Hento. Jak sa to volá? Samec od husy? Hus? Nie, Gunnar. Nie, áno. A vo Fortnite je tiež Gunnar. Dobre. Hej, ja idem zabiť toho... Pimpuláka! Ja idem zabiť toho Pimpuláka! Vieš Gunnara. Gunnara, to je Pimpulák. Môj kamoš. Husák. Husák. Husák, no. Alebo husiar. On papa, mne ho ľúto, ale okej. Okay. Kamo to, jaké nahytovačky dostáva odo mňa? Ja taký, ktorý už som v Camp Cadby a to len kvôli tomu, lebo ja si idem pre tú čestku. Tu je to. Nice. Ne! Prišiel Ioš, Gejoš. Ne, kamo, prestan stavať. A strieľaj po ňom. Kamo, môj aim. Ne, kamo. Ne, prestaň. Hej, kľudnite sa. Tu máš zlaté veci. Nice, tak dík. A 130 goldov. A ten za tebou, dám ti stan a ty sa v ňom môžeš vyhľovať, ok? Tak dík, no. Ale po mne idú všetci. Bože, doslovne všetci.
Pravda, no. Ale neboj, už je mŕtvý ten typek. Ten random typek z Vyšu. Čudné veci z Vyšu! Dvaja, ajo, čudáci, muráci, to je jedno. Helpni mi! Doskôr ty mne! Aj, chápeš, ja som práve zletel dole. Ja ani neviem, kde som, chápeš? Po mne idú dvaja ajo čuráci. Tu máš kartu, trezor a otvor sa. Dám. To je proste best. Idem na záchod. Keď zomrem, tak ťa nahlásim na políciu. Zatiaľ, čo je Damoš na záchode, tak ja vám niečo o ňom poviem. Neviem. Ale musíte mu dať za to odber, za toto video. Však mu nedáte odber, my po vás prídeme. Rozumiete? A nie len mne môžete dať odber, ale aj Maxovi, ktorý má kanál Maxoš. To se vyplatí. Pekne si to tu spravil. To práve že ani je, oni to boli tipsy. Okej, poďme podrob. Zabarikádovali. Hej, ja nemám... Dede. Ja nemám rukavice. Čiže by je ten tryhard, divaj. Kde sú tipci? Divaj, a vidím už. Ani pikek sporiadne nemám vidieť v rukách. Kamo, môj aim. Z 300 rán trafím jednu. Kamo, ešte áno, prebi mi snipu. Kamo, ja som jej trafil medzi nohy! Kokos, to čo má byť? O, zosadu! Zosadu, tutok, tu pri mne! Typka, pomoc, help me, áno, help me. Kamo, no áno, všetko mám neprebité. Ja tu mám tiež typka, takže... No ja viem, ale on teraz má... Ale už on je mega low. A ja ho neviem zabiť. Ten typek má teraz moje mega giga super veci. On má proste najlepší loot na svete. Lebo ja som ten najlepší, takže on má najlepší loot. Ne, že nefér, 2v1. Choď po moju rebutku. Nemôžem, keď takto po mne idú, nevidíš? Nie, slepý som. Si otvor oči. Ok, choď autom, zober v aute moju rebutku. Inak máš 30 HP. Na mnou, čo nevidíš. Radšej skapem na zónu, než na ňoho. Ok. Poď do zóny! Vidíš, povedal som, radšej zomrem na zónu, než na neho. Okej, okay. Koľko to je toto hra? Mňa sa nepýtaj, nepočítam. Teraz sa pýtam ľudí, aj teba, Damoš. Vieš, čo je najlepšia vec, ktorú človek môže spraviť? Neviem. Keď si dá na Marvel skin DC vec. Mhm. To idem to spraviť. Hej, toto je môj obľúbený vrep. Ty ho nevidíš, ale ľudia ho vidia. No ja ho budem vidieť, keď sa pozriem na to video. No však hej, ale teraz akože ho nevidíš. Ja viem. Lebo si slepý. Wow. A dám si ho z Marvelu. Ale ja otvorené oči mám. Nice. Ok, emoty. Emotion, no damage. Emotion, no damage. Hej, čakuj, skin Marvel, backblink DC, pickaxe Marvel a onú kontrailu mám od Venoma, oného červeného, Carnage teda. Hej, čakuj. No god. Mne spadli rukavice z onej z čestky. Vôbec som si nevšimol. To je smutné. Ja budem plakať. Tak môžeš. Nice, trefa. Kde je ten typek alebo bot? Neviem, čo to je. Gunnar je to. Teraz, že proste... Ten... Ty typ, on mi ušiel! Uvidia. Nice, chytil som to. Dám ti noscope. Ja som mu dal asi noscope! Neviem, bude vidieť na zozname. Ok, takže tu dám až z budúcnosti. Počas strihania. A očividne som mu ten noscope dal za to, že... Tuto, keď si to preklikám po sekundách, hypsa, tak sa tu zobrazí takýto krúžok, ktorý sa ukazuje, keď niečo hitnete.
a zobrazil sa aj na ňom, takže som ho asi hitol. Takže som mu dal no-scope. Hej, typek je tu. Mňa zase uspamoval a 4 hápka mu chýbali, chápeš? Mňa uspamoval oný, no skin. Ja si dám Spidermana, ktorého máme doma. Lenže si to musím nastaviť všetko. Spidermana, ktorého máte doma? Áno. Cože? Počkaj. To mi nevychádza. A to mi nevychádza. Keď ho uvidíš, tak už budeš vedieť. OK. Ja, tento je bezdomová, tak ty si dáš toho druhého, no jasné. Nie, ktorého máme doma. Jaj. Počkaj, ja si to dám tiež. OK, takže ideme farbiť. Tak ja ti poviem, čo mám na čom. Uh-huh. Tak, hlavu mám červenú. OK. Kamo, mne chýba jedna... Aha, mne chýba rúžová a taká tyrkysová. Mm. OK, hlava červená. Mhm. Potom to druhé, tá kapsa. Tak to je ten ruby red, aj hlava. Aha, áno. Potom čiapka, bude tiež červená. OK. Noha červená. OK. Rukavica. Červená. OK. Ruka tá tmavomodrá, čo je v... Jak sa to volá? Frenzy Blue? Nie. Aha, Crystal Blue, Crystalline Blue. No. Potom noha tiež, tej istej farby modrej. Okay. Ponožky červenej. Ponožky červenej. A tá šatka tiež červenej. Máš to by som dal modrej. Či červenej. Čakaj, pozriem sa na Spidermana, ako vyzerá. To je dobrý nápad. On to má červené. Kámo, my už točíme tak dlho. Teda, my. Ja. Tak obidvaja. Poriadne to za... Čo? Ja aj ty sa točíš na stoličke, no jasné. A Pepa? Ne, ja chcem naznačiť Pepu. Pepa, prečo ťa nemôžem naznačiť? Hej, nechoď po mne, Pepa. Chcel som niekoho vypištolkovať, ale to sa nedá. Pepa? To je akože Pepa. Aha, už chápem, už som to pochopil, keď som si všimol. Vieš. Hej! Peppa Pig, že? Ty pozerávaš Peppa Pig? Nie, ale poznám to. Keď som bol malý, tak som pozerával, že... Ahoj, ja som prasátko Peppa. Kroch, kroch. Proste... Po mne ide pavúči muž, ktorý možno pavúči muž není, ale má rukavice. Tak troška som padol dole, ale prežil som to. Ľudia, ak ste videli Spider-Man No Way Home, a.k.a. Spider-Mana bezdomova, dajte like. Hej, ale ak ste ho aj nevideli, tak aj tak dajte like. No. On niečo povedal? Čsi! Ty ideš ale poriadne tričky. Ale chápeš, ona mi neprebila. Vieš, čo je najsmutnejšie na tom, že stále padáme do covertu? Že to naznačuješ ty. Nie. Že stále nás tam zabije Gunnar alebo Ayogardi. Tak skôr teba, lebo ja tam nechcem padať. Ja to zabijajú len kvôli tomu, lebo... Kamo, prečo mi kradneš veci? Prečo nie? Díky. Až ja teraz mi ubral. Ja ti aj killy vyžerem, ja ti vyžerám všetko. You sir? Ja ti vyžerám všetko, čo uvidíš. Mm-mm. Všetko nie, tuto čestku si mi nechal. Lebo som ho nevedel. Vieš prečo? Lebo si blbý. Čumahe! Videl si ten flex, jak som prešiel cez to? No jo. Uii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 
no. Som ti chcel čorknúť všetky, ale že... Ja ti niečo ukážem, ja ti niečo ukážem. Nejakú blbosť spravíš, že? Hej, pozeraj. Jeňo. Teraz, že by tam tipsy kempili, nie? Ne, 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 ne! Nie, mne to ubralo! Ja viem.
Ne, ale no tak. Papa. Papa. Ty jsi úžasný, ty jsi se to vážně koupil. Ano. Prečo? A týpek. Kde je ale? Tam. Schovává. Ten krpec. Čekuj. Tam naspamuj. Bim bam bum. Aha, tam je smrt. Som ti vravel. Kámo, dostane. Čekuj. Čum, jaký kill. God loot! God! Rukavice sú všetko, čo som ti zobral. A, nie, to okay. Som nechcel zobrať. V tých rukavicách je len 720 na build, takže... Ja som nechcel rukavice, ja som chcel to tak. Hej, je tam vrana. Počkaj, ja ju takto dám. Typek sa mi ide, keby chceš vedieť. Tá vrana reálne teraz odletila. Vidím, vedľa vidím. Teba. Vidím ho. Aha, tu je typek. Jaže v tom aute. To je kto ja v aute? Ja aj v tom aute. Okej. Okay. Hej, a... Kámo, to NPCčko sa tu buglo. Vidíš, tam je. Však po ňom strieľaj. Bože, to bolo NPCčko, jaže to je typek. Poj, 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 lebo on už zdrhá. Kam je? Kde je? Ja som povedal, že kam je. Kde je? Kam je? Hej, kam je? Niekde je, ale kam je? Hej, poď, dáme si speedy. Speedy, speedy? A nikto som není. To je smutné. Skôr aj trošku šťastie, ale... Môžeš si ísť po rukavice. Hej, tu máš ten čak, poď si poň. Počkaj. Poď. Bože, ono, ty paučiny si zomňa. Stoj. Dám ti ten čak. Poď. Ale bože, daj mi to. A však ty si aj tak mal paučinky už. Nemám. A tu sú ďalšie. Tu sú ďalšie. To je karma. Toto je karma. Kamo, toto je karma. Toto je karma. Ne, ja sa s karmou nehrám. Okej. Okay. Okej, okay. Tak dole. Je tu týpek. Som tvoj kamoš. Čo ty? Jasné. Hej, tu sú fajtiky, poď. Budú mať strašne low. Víš, ako sa volá jedna mapa vo Fortnite? Neviem. Fire. Oni majú NPCčko. Daj to není fair. Za to, že majú oni, tak to neznamená, že my nemusíme. Hej, no, aj my máme. Toto... Ale sú to boti. Kámo, to jaký low sú, ale... Počkaj, zabiješ ju, zabiješ aj bota. Easy. Čo som hovoril? Pro teba nemôžem ísť, lebo ona to zapálila. Mhm, vidím. Hej, nechaj mi tam veci, nechaj mi tam veci, pos. Ja len čakám, kým to dohorí. Poď rýchlo. Nice. Nechaj mi tam tie veci a choď ma rebootnúť. Kde je reboot 12? Čakaj. Ani hit. Pozor! Choď do kriku, viac do kriku. Prečo ideš len tou shotgunou? Však si zoberie SMGčko, čo ja viem. Vyspamuj ho. Pozor! Krik ti horí. 6 hápok. Vypadni. Vypadávam. Nasadni do auta. A na druhé miesto. Presadni. Nice. OK. A teraz tam ostan celú hru. Počkaj. Vie o tebe. Nevie. Zabij ho. A nebude vedieť ani, že si tu. Áno. Nasadni rýchlo do auta. Nasadni. A to druhé, na druhé miesto, ale. Teraz o tebe už asi vedia. Ale ty si mŕtvý, vieš o tom. Nestavej, prezradi sa. Zober si tú tacku. Sem, lenže.
Granátomet. Nechaj si SMGčko. Dobre, strel. Ty dáš. Nice. Nedám, lebo jeden ide z boka po mne. Z boka. On tak z boku, sorry. Ne, ne tak. No, čo som vravil. Dobre, ale druhé miesto to mi stačí. Veď, a zase mal 100 na 100, ja som nemal šancu. To je Satan, vidíš, jak sa smeje? Vidím. A má masku. OK, takže to by bolo všetko. Čaute. Čau.